Je hrozne tmavý. Čo do čerta? Zdochlo to. No poď prosím, snáď je to len kábel. Nezasínaj do keľu. Skvelé. Ahoj. Kde to som? Čo to znamená, že 5 dní? Kladivo. Doriti, musím sa ísť schovať do kuchyne. Práš sa na schovávačku? Musím ísť do záhrady, tam je gilotína a určite z neho padne kľúč. Vidím ťa! Padlok? Kľúč od čoho asi môže byť? Dojebem ti mozog a rad radom. Granny mi ho pokazila, ja ju za to zabijem! Škodovka moja milovaná, ja ťa opravím. Idem ťa nájsť a pomstím svoju Škodovku. Nuci, kde si? Yes, za 2 minúty sa zobudí. Do piči, musím z tohto prekliatého domu ujsť, ale všade bude tma. Kované, ideme. Štartujeme. Čo je toto? Dvere sú zabarikádované, no skúsime. Kapota. A sklo, dobre. Spiatočka, jednotka, teraz to dáme. Áno. Vonku sme. Ty svinia, mal si ísť do polievky. Počul si?